Veronika Remišová neprestáva. Tentokrát prišla s bombastickým vysvetlením, prečo máme vatru. A to hneď s príspevkom na sociálnej sieti Facebook. Titulku nazvala papalášská zábava, vatry, zvrchovanosti a falošné vlastenectvo. Citujem. Robert Fico sa kedysi nechal počuť, že politika nie je o hodnotách, ale o záujmoch, ekonomike a moci. Tento jeho úprimný výrok si treba pripomínať vždy, keď sa tvári, že nejaké hodnoty vyznáva, tak ako nikdy nebol sociálnym demokratom, nikdy nebol vlastencom. Jednou hodnotou, ktorú úprimne vyznáva, je moc, pre ktorú je ochotný podriadiť úplne všetko a zahodiť aj posledné zvyšky zábran. Uvádza Veronika Remišová a pokračuje. Aktuálne sme svedkami návratu Slovenska do temnej minulosti a to vrátanie spomienkovej symboliky niet horšieho obrazu morálneho úpadku súčasnej garnitúry, ako okázala demonstrácia falošného vlastenectva, ktorou nás roky bombardoval Vladimír Mečiar. Dnešní Mečiarovi politickí potomkovia rovnako neuznávajú úprimné vlastenectvo rameniace túžby meniť našu vlast k lepšiemu, zveľaďovať ju a vytvárať pocit slobody a bezpečia pre našich občanov. Nech sú pritom akúkoľvek hluční a kadečím posilnení, falošní vlastenecvi nemyslia na Slovensko, milujú totiž len slovenské peniaze, moc a papalážské výho výhody. Veronika však pokračuje ďalej skutoční vlastenství nikdy nebudú používať lož ako svoju pracovnú metódu. Skutoční vlastenci nikdy neodozdávajú orgány spravodlivosti do rúk organizovaného zločinu. Skutoční vlastenci nikdy nedovolia rozkrádať obrovské peniaze, ktoré majú slúžiť rozvoju štátu a jeho občanom. Desiatky právoplatných rozsudkov sú jasným dôkazom, do akého pekla na státo garnitúra je schopná doviesť. Skutoční vlastenci nevystavia vlastných občanov v hrozbe nárastu zločinnosti. Skutoční vlastenci nikdy neumožňa plundorovanie a ničenie národného prírodného bohatstva. Skutoční vlastenci nebudú hviezdami zločineckej kremelskej propagandy a nebudú robiť zo Slovenska medzinárodného vyvrheľa. Skutoční vlastenci nebudú uražať našich spojencov a ho ohodovať tak bezpečnosť našej vlasti. Skutoční vlastenci si nikdy na hulváta nezdvojnásobia plat na úkor bežných ľudí. Je zaujímavé, že toto zdvojnásobenie platu prešlo za vlády Igora Matoviča. Ale Veronika Remišová pokračuje. Skutoční vlastenci nikdy nedovolia spraviť z verejnoprávnych médií propagandistický amplión vlastnej moci a skutoční vlastenci nikdy nebudú organizovať šialene drahé papalácké zábavky v čase, kedy ľudia vyhlasujú verejné zbierky pre kolabujúce zdravotníctvo. Nie, vlastenectvo rozhodne nie je o zapaľovaní ohníkov a vatier z vrchovanosti a falošnom speve ľudových piesní, takisto nie je o šírení nenávisti, rozoštvávaní spoločnosti a hľadaní nepriateľov, uviedla na Margo vatri veronika Remišová. K tomu môžeme dodať len jedno: že v našej histórii pálenie ohňov na horách malo významnú komunikačnú funkciu dorozumievali sa takto už starí Slovania, naši predkovia sa takto varovali navzájom pred tatarským a neskôr tureckým nebezpečenstvom. Vatry sa objavujú v Janošikovej tradícii, vatrami privítali štúrovci povolenie založenia slovenských národných novín. Vatry boli silným prvkom partizánskeho odboja počas slovenského národného povstania a celkom spontánne sa ich symbolika oživila pri vyhlásení zvrchovanosti Slovenskej republiky, ktorý je historický večer 17. júla 1990, 1999 na Devine pri zapálenej vatre pani Veronika Remišová. Len toľko k vašej odbornosti.